Hej, chýba ti tam sklíčko a... Čo ten bazilisku? A gluch? Čo je láska? Saša. Láska je klesík. V brúšku lietajú motýle, tisíce motýle. To si potia dlane. Podlamujú kolena. A láska je tá najhezčí droga. Ale má ten nejhorší absťak. Dalo by sa musíte nás... Láska nezáleží na vieku. Zalúbiť sa. Musíte dobrovoľne, Nie. Nie. Zalúbiť sa môžete nedobrovoľne, ale odlúbiť sa musíte násilne. A ty si zalúbená? To sa ty nemáš ten vzťah. To s hlbokom vzťahu s Eminemom. A toto je chlap z toho Prison Breaku. On ešte báca, čo? Nevydržala som na jeho čakať. Edward. Nemôže chodiť na slnko. Aha. On tak nemal. To je to. A John? Aj on je v Nemecku na vojne, že? Aha. To pritom je ja. Takže ako definuješ tú lásku? Ako definujem teraz náš vzťah, alebo moje pocity? Tvoje pocity. Moje pocity k Eminemovi. Ale tak všeobecne môžeš. No. Ono máš tých chlapov, vieš. Nemáš len jedného. Sú vždy veľmi hlboké, veľmi úprimné. A si tehotná? Niekedy doma. Som aj tehotná. Sama sa? Je pič. Okay.